Norbi, no povedz nám niečo, neškaj sa zabíjačky. Dobre, dobrý deň. Ja zabíjam teraz prasiatko, ja robím. Je 300 kg, ja som ho vyťahol, už som ho rozberal už. A teraz ideme pekať pečenie, teplé víno piť a budeme mulatovať, tancovať. Kočky prídu z Bratislavy, prídu Nemecka. Ešte mi oni zaplatia na hodinu 200 eur ešte. Norbi, kde máš oblek, aký si ješ kúpiť? Hugo Boss, bielu košelu, kravatu, černé topánky, vyholím si hlavu, vysprejujem sa, všetko a dám si 9 pištole ešte. Ty si mu ešte takto, mám bavoráka. počuješ, ty si mu takto nohu rozobral tomu Áno, posledu? ja som to rozobral. Jak, zubami? S rukami, s nožom. No. Budú aj húrky, aj klobásy. Aj bude húrky, klobásy, kaša bude, A frajerku všetko. máš, Norbi? Mám 10 žen mám a 10 panných dievčatov som mal, 20 žen. Ani jedna ma Dobre, nevydržela. povedz pozdrav, Norbi, a končíme. Dobre, pri televízii, Lakatoš Norbert z Hurbanova. 2000 years later. Čaj. Dobrý deň, som Lakatoš Norbert z Dvorina Žitavo, narodený 19.3.1984. Tento je môj bavurák, tento auto je moje, teraz som ho kúpil za 20 000 eur. Pozdravujem srede dílerov, mafiu, pozerajte, aké pekné auto mám. No, hľadám ženy, dievčatá hľadám. Hľadám ženy, dievčatá, teraz budem opravovať dom, teraz som prišiel tu na bývať a pozdravujem celé srede všetky mafiov a všetky dílerov, chlapov, kamarátov. Jedna ruka je cintorínska a druhá je nemocnica. A Šveca pozdravujem, Feninke. Šveca pozdravujem každého, všetkých kamarátov, koho tam poznám v srede. Dneska nemám čas, aby som tam išiel, veľa mám prácu teraz doma. Veľké svaly mám, teraz chodím vám cvičiť, chryba, aj nohy mám vysvičené. Tu mi ponožky nosím originálne topánky. Chodím vám športovať teraz. Jedna je cintorínska, druhá je nemocnica. Originál. Chodím vám cvičiť, najväčší športovec som. Originál. Pri televízii, Lakatoš Norbert. Dajte labenke k Seminko. Silové, Sika krajinko dostalové si. Aj Karel Majan Lipeška, dotekáme de maťáre. Silové si. OK, Norby. Pri televízii, Lakatoš Norbert, Dvorina Žitavo. 3 weeks later. More, nebuď nervózna. Ty ma neodpoď, lebo ti je Tak neodpoď ti, more. Tá čo? More, či dáva nieká trokáta, dáva tu more. Kastra, tak si mi... Tak ja ťa nefotím ťa, more. Tá sopenáva. Odíkate bango môj. Banko môj. Kúkaj tu, ty boha. A to tam má dobre teraz nabité. Poď ďalej. Chceš či nechceš? Tá poď sem. Tak keci? Som špekulantu. On ťa natočí, mač na... Ja! Kaj si jaká, Marek, ty Tá so. More, jak sa voláš? Mrimič. Jak sa voláš? Mrimič, Techas. Ty boha. A ty koľko dávaš za toto? 10 dajte mi. Ty Alebo boha, 200. každý chce Ona má 10. najlepšiu cenu, čo Hej, ona má zatiaľ najlepšiu cenu. Ona pani má najlepšiu Ti cenu. vravím, že 5 eur. No. Dobre. Pangokár. Jaký pangokar? Tikňokar? More, hej, Tak chceš či nechceš? zrob mi lepšiu cenu. Hej, No, daj mi lepšiu. 200. Čo chceš? 200 eur? Hej. Nie 200 eur. Tá čo chceš? 200 korún. Ja. 5 eur ti dám. Dápe, no. Veď vidíš, mám smutok do piče. Ja. Nemám sa za kokota. Ja, jak mi sa správať? A da dilino pia. Ne, more! More, makermanca. Hej, daj mi 200 korún, ber. Počkaj, hen tam má väčšie vedro. Ty boha, toto tam má veľké. Ja. One eternity later. Kedy máš roky? Ja mám 24 rokov, ja prichádzam z Michalovec. A jak sa voláš? Volám sa Marika. Marika? Áno, A co si chlop či žena? chlop. Co máš, pucku alebo pindu? Toto to ženu majú. Hej? A máš frajíra? Mám frajera, volá sa Kamila. Naolej ešte dáku zašpívaj a zatancuj. Ešte kus, no.
Szuka jak alacsahin, halta tekelen, halta romalan, halta mamalan, kamastu kalalala. Szuka jak alacsahin, halta tekelen, halta romalan, halta malala, halta malamalala, halta malala, malalalala, malamalala. Şaka yakalacahin, avca tekelen, avlarım alet, avca tekele, kamastu kesebenen. A dze ideš teraz? Hajde tam. Dze? Kokošok ideme. Po košoch? Ja A co tam po košoch budete robiť? Zbera spačky. Špačky? No vidíš, a keď to tak nájdete? Oj, keď máš špačok, daj im. Nekúrim, bo keď im kúru, tak si dám. No ale ešte jednu. A toto tu poznáš? Inanelové, Inane ame sote charomalen, pomazanelove nane. Amari kvitena jazyku mamu. Inanelove nane mam. Nane ame sote charomalen. Anero mashuka nane. Anero mashuka nane mamuchai. Inani luve nani man. Ane nane ame charomalen. Pomazanelo venane, yamarilo malo shukanane. No dobre. Amele dulamado, ele madele de shukana. Nane lube shukanada, shikalado lede hidelendalo. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ešte pozdrav tu. Pozdrav do kamery. Ahoj, volám sa Marika Zajacová, prichádzam z Michalovec. A poď budem na internete. Budem na internete. No ahoj, ešte pozdrav z ruku. Kilo stojí cigary, kilo 50. Stojí 10, hej. Dobre, pôjdem kúpiť a si dám. Ahoj. Ahoj. Zakývaj, zakývaj. Ahoj. 6.5 hours later. Zamkni. Ty kokos! A toto čo ja rozprávam? Hovovo Karletské. Bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No, bývalý majster sveta, no. Nebol som Zápasník. Nebol si svetový, ale bývalý majster sveta. Ticho. Čo robí? Budete na internete, Ujo. YouTube.com. Praha Kolín nedohoním. To tak išlo, že oni... Daj na ruku. Prídete, potom odídete. Zahraj mi Slovenka tango. Kvôli tomu milujem Žanetu, teraz to bude na videu, kvôli tomu to Ticho, všetko je. Ale aj pyrši, aj Je vonku piercing. Nevadí, ne o to ide, že pyrši. Ale Jak Margit hovorí. ale ide o on to, rozpráva, jak že by Margit. o to vôbec neišlo. Ježiš, to Oni už neišlo. Žete môj kokot, žete panci, svinia banda kurecká. Duk. On to má na videu. Tak to je ne. Praha Kolín nedohoním. Pomalučky budú čúrať dolu. Daj si to na A na boom. teba. Na boom. Počkaj. Idź do kokota. Zmiznite papagaje. Tetu pozdravte, Ujo. Pomalučky budú čúrať dolu. Pozdravte tetu, Ujo. Tam je teta. A na teba, milá, zapomenú. Ježiš! On sa ujebala z toho tiež. Rytmus! Tu idú, ne. Cigáni. To te papagaje vystupujú. Rozumieš? Rozumiem. Abo tak, abo tam, abo tam. Abo tak, abo tak.
Praha kvôli nedohoním, rozumieš? Pomalučky budú čúrať z dolu a na teba, milá, zapomenú. Dobre, Ujo, stačí. 20 minutes later. To si ty? Duk, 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 duk. No vidíš, keď nevidíš. Som svetový. Hej, hej. Všetko najviac. Joj, ty! Ty! Darebák! Pop, pop, pop! OK, majte sa. Rob takú pozu, nie? Ha! Ha! Majte sa! Počas! Nie oni! Dobre! Deke. Malo, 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 Ďakujem pekne. Poď.